Ahoj, v tomto videu sa dnes pozrieme na to, prečo len 1 z 50 ľudí odpovedal správne na otázku, čo hovorí tento kôň. Pozorne si pozri tento obrázok, kľudne si video zastav a zamysli sa, čo môže tento výraz znamenať. Aké sú najčastejšie odpovede, s akými som sa zatiaľ stretla? Väčšina ľudí sa prikláňa k tomu, že kôň je naštvaný, nejakým spôsobom nahnevaný a chce mať pokoj alebo chce nás odohnať. A ďalší častý názor je, že sa bojí alebo že sa necíti príjemne alebo že si chce ochrániť svoj priestor, ale objavili sa aj názory, že je smutný alebo dokonca, že si škrabe zadok. Stotožňuješ sa s niektorým z týchto názorov, alebo máš na to úplne iný pohľad? Táto rozmanitosť pohľadov a názorov krásne ilustruje jednu zásadnú chybu, ktorú robíme všetci pri hodnotení správania koní, alebo pri našej snahe interpretovať, čo nám kôň hovorí. A vlastne v súvislosti s touto chybou by som mohla povedať, že ani jedna odpoveď nebola správna. Čo tým presne myslím, to sa dozvieš na konci videa. Začneme najskôr tým, že sa pozrieme na tieto dve fotky a rozoberieme si to, čo tam vidíme, trošku detailnejšie. Prvá vec, čo nám udrie do očí, sú uši. Hneď, čo vidíme, je, že smerujú smerom dozadu. Prvá myšlienka, čo ľudí väčšinou napadne, je, že sa jedná o hnev alebo strach, útok alebo obranu. Ale keď sa pozrieme bližšie, tak vidíme, že to ucho nesmeruje rovnobežne s hlavou dozadu, ale ide trošku nabok. To vidieť pekne, ako je odklonené do boku, aj na tom druhom to vidieť, že ide smerom preč od hlavy. Takže nie je prilepené k hlave, ako keď sa kôň hnevá. Toto môže znamenať všeličo. Od počúvania smerom dozadu až po myšlienku ustúpiť a vyhnúť sa niečomu. Môže sa to diať pri hre alebo aj pri konflikte. Poďme sa ale pozrieť na ostatné časti. Krk a pozícia hlavy, tento uhol a celkovo tá pozícia, výška toho krku, ako vysoko sa nachádza hlava. Ten druhý obrázok nám ukazuje, respektíve naznačuje, že to tak pôsobí, ako keby sa tá hlava nejakým spôsobom hýbala, bola v pohybe, čiže sa jedná o nejakú akciu. Takáto pozícia hlavy a krku je zachytená v momente a môže sa objaviť opäť pri hre, alebo pri konflikte, alebo pri škrabaní sa. Pri mnohých veciach. Keď sa pozrieme na papulu, je to tiež také neisté, pretože tá spodná časť, tá brada, vyzerá tak stiahnuto, ale zároveň kútik je zohnutý smerom dole, čo väčšinou znamená, že je tam nejaké uvoľnenie. A zase horný písk, tá nozdra je dosť natiahnutá a tá papula pôsobí mierne natiahnuto, hlavne túto. A keby sa jednalo o hnev, tak by tá nozdra mala vrásky a bola by proste naštvaná. Tuto to nie je, tu je to práve že skôr natiahnuté v tejto spodnej časti smerom dopredu dole. Ale fotka môže klamať, že áno. Z tohto jednoduchého, rýchleho rozboru nám nevychádza nejaká jednoznačná odpoveď. Skôr tu máme stále viac a viac otáznikov. Niektoré veci sa prekrývajú, niektoré sa vylučujú. Je pochopiteľné, že sa ľudia nezhodli vo svojich názoroch, pretože každý venoval pozornosť niečomu inému, respektíve sa rozhodol na základe nejakých iných výrazových prostriedkov, ktoré si všimol a ktoré na ňo zapôsobili. A na základe ktorých došiel k nejakému záveru. Nemali by sme ako koniari mať jasno na základe reči tela pri pohľade na jednu fotografiu, čo sa tam odohráva, čo nám kôň hovorí? Ak to chceme pochopiť a hlavne sa z toho poučiť, tak vysvetlenie nájdeme vo fungovaní ľudského mozgu. A konkrétne ho nájdeme v knihe Rýchle a pomalé myslenie od Kahnemana, nositeľa Nobelovej ceny mimochodom. Keď sa pozrieme na fotku koňa, tak automaticky skáčeme k nejakej odpovedi. Je to hnev, je to naštvanosť, je to strach, je to hra. To je výsledkom tzv. Rýchleho myslenia. Rýchle myslenie je automatické, podvedomé, emocionálne a veľmi rýchle. Nestráca čas analyzovaním a skáče k záverom. A samozrejme k tomu záveru si aj veľmi rýchlo dohodí nejaké to vysvetlenie, aby sme my boli spokojní a mali sme pocit, že to dáva zmysel. Prečo to tak je? Pretože denne spravíme takmer 35 000 rozhodnutí. A je teda logické, že keby sme sa nad každým zamýšľali tak, ako som sa ja teraz zamýšľala nad tou fotkou, tak by sme toho za ten deň veľa nespravili. Zároveň je to evolučne veľmi výhodné, pretože emócie nás ochraňovali oveľa dlhší čas, než náš racionálny mozog, a teda pri rozhodovaní zohrávajú hlavnú úlohu. Nie sme úplne tak racionálne bytosti, ako si radi o sebe myslíme. Aj naše závery, ku ktorým sme skočili, každý jeden z nás, sú v podstate postavené len na našich predošlých skúsenostiach a vedomostiach. A náš mozog si už z toho vybral, čo považoval za vhodné v danej situácii. Šetrí nám to čas
aj energiu. Za milióny rokov sa to osvedčilo ako dobrá stratégia na záchranu života. Čo sa nie vždycky osvedčí ako stratégia, keď chceme zapojiť druhý systém, a to je systém tzv. Pomalého myslenia. Je to v podstate to, čo sme robili teraz pri pohľade na tie obrázky. Že sme sa zastavili a začali rozoberať ten výraz na jednotlivé časti a rozmýšľať, čo ktorá môže znamenať, ako spolu súvisia a aké výsledné vysvetlenie nám môžu spoločne ponúknuť. Pomalé myslenie vyžaduje zastavenie a zamyslenie sa. Musím povedať, že osobne niekedy cítim priam fyzickú bolesť, keď sa chcem donútiť rozmýšľať nad niečím, čo moje rýchle myslenie veľmi jasne uzavrie, že je to tak alebo tak a že sa nie je o čom baviť, ale ja už zo skúsenosti viem, že možno, že mi niečo uniklo a bolo by fajn sa zastaviť, ale to zastavenie niekedy ukrutne bolí. Mozog mi do toho kecá, nestráca energiu, všetko je jasné, ale keď sa donútim k tomu pomalšiemu premysleniu a zamysleniu sa nad situáciou hlbšie, tak si väčšinou uvedomím, že mi niečo uniklo. Niečo, vďaka čomu lepšie pochopím situáciu a keď riešim nejaký problém, tak nájdem aj lepšie riešenie. Mimochodom, drvivú väčšinu našich rozhodnutí robíme na autopilota. Objavujú sa odhady, že je to až 96%. Autopilot nám ukazuje svet len cez naše filtre, ale až spomalenie nám dovolí vidieť, čo je pod povrchom. Už si zažila teraz na vlastnej koži, ako mozog skáče k záverom a že ak chceme sa dopracovať k správnej odpovedi, potrebujeme do toho zapojiť naše pomalé myslenie, potrebujeme sa zastaviť. Tým pomalým procesom sme si v podstate prešli, nebol úplne detailný, ale ide len o ilustráciu a dostali sme sa k viacerým možnostiam, ale k žiadnej správnej odpovedi. Čo teraz? Teraz potrebujeme zistiť viac informácií o situácii, alebo inak povedané, musíme si rozšíriť kontext. Tak sa poďme pozrieť na tých viac informácií. A aj pri nich sa nespoliehaj na to, že vidíš o čosi viacej a že je ti hneď všetko jasné, ale skúsi trošku natrénovať to pomalé myslenie, keď budeme odkrývať viac a viac kontextu. Takže skúsi tentokrát nechať dvere otvorené a neskač k záverom. Namiesto fotiek ti teraz ukážem krátke video. A ty si skús prejsť všetky tie možnosti, na ktoré si ty sama prišla, ktoré tebe dávajú zmysel a sleduj na videu, či ti video doplňa informácie, ktoré ti pomáhajú sa rozhodnúť pre niektorú z tých možností viac, alebo ti pomáhajú vylúčiť inú ďalšiu z možností. Pomohlo ti to video? Potvrdilo ti niečo alebo vyvrátilo niektorú z možností a môžeš ju odsunúť nabok? Na koľko percent by si trúfla povedať, že presne vieš, čo sa tam odohráva? Teraz ti ukážem ešte dlhšie video, ale stále bez viditeľného okolia, v ktorom sa to správanie odohráva. A možno sa ti zdá, že je to stále málo informácií. A to je správne, informácií nikdy nie je dosť. Až kým nám niečo nie je úplne 100% jasné a nebije nám do očí. Takže potrebujeme si ten kontext ešte viac rozšíriť. Rozšírim ho teraz tak, že ukážem trošku z prostredia, kde sa to správanie odohráva. A to ti opäť môže pomôcť pri rozhodovaní. To je práve jedna z kľúčových vecí, rozširovať ten kontext, poznať tú situáciu viac a viac. Kto je v nej súčasťou, čo iné sa tam odohráva, kedy sa to deje. A teraz sa pozrieme na celé video. Celé telo koňa, aj celý kontext. Toto je veľmi jednoduchá ukážka toho, ako nám kontext pomáha lepšie porozumieť. Keby sme totiž to videli len fotku, náš mozog skáče k záveru. Keď už vieme, že máme zapojiť pomalé myslenie, vieme, že sa máme pýtať ďalšie otázky a pátrať po ďalších informáciách. Tie informácie nám prináša práve kontext. Až ten nám dodáva väčšiu a väčšiu istotu. A keby si videla toto video ako prvé, tak by tvoje rýchle myslenie nepotrebovalo spomalovať, pretože situácia je absolútne jasná, vidíme, čo kôň robí. Ale nie vždy je to také jasné. Čím ťažšia otázka, tým viac sa potrebujeme zastaviť a zamyslieť. Taká je teda správna odpoveď na otázku. Čo hovorí tento kôň? Správna odpoveď je neviem. Potrebujem viac informácií. Možno ti hlavou prebehlo, aké neviem, musím predsa vedieť, čo mi kôň hovorí. A toto je ďalšia obrovská pásca. Táto potreba alebo pocit, že by sme mali hneď všetko vedieť, nás tlačí do rýchleho myslenia a do úplne zbytočného nálepkovania. Pretože to, ako si vysvetlíme správanie, má priamy vplyv na to, ako naň budeme reagovať. A teda, či vzťah posilníme, alebo naopak ho poškodíme. Správanie totižto nie je žiadna čierno-biela záležitosť. Správanie má mnoho vrstiev. A ak chceme tie vrstvy postupne odlupovať, tak sa musíme zastaviť a spomaliť. Minimálne na začiatku, kým sa to učíme. A možno ťa teraz napadá, a tu mám z tej komunikácie s koňmi robiť hotovú vedu, čo je to za blbosť. Pointa nie je analyzovať každý prd, ale vedieť sa zastaviť v tých dôležitých situáciách a ujasniť si ich. Ako sme videli, náš mozog nás veľmi ľahko ošidí a vychádza len z tých skúseností a vedomostí, ktoré má. A správanie je do istej miery dosť veľká veda a preto, ak mu chceme prísť na koreň, tak potrebujeme získavať aj nové vedomosti a
tým automaticky potrebujeme nejaké veci prepísať, ktorým sme uverili, ale sme si ich neoverili a ktoré sme si zvykli vidieť ako pravdivé, ale keď ich začneme overovať, zistíme, že nie sú úplne pravdivé. Ak ťa zaujala táto téma, ako náš mozog stavia bariéry medzi nás a naše kone a drží nás v seba klame, ak chceš objavovať ďalšie zákutia a ďalšie pasce, ktoré pre nás naša hlava pripravuje, aby si ich dokázala odkryť, aby si dokázala svojmu koňovi lepšie rozumieť, tak sleduj tento kanál, pracujem na ďalších epizódach.